JETV. Čaute, ja som Jay, tam v novom videu, dneska je to so mnou Italianko Ferko, ja Sokol 1000. Čauko, moje meno je Italiano Ferro a vítam vás v ďalších videách. Tuto sa spolu s JETV alias Felda Power, čo už som hovoril. Pokúsime aj ja. Čiže pokúsime sa ako tým vyhrať UHC Run. Toto je druhý diel z našej spoločnej série Minecraft Minigames Part 2. Aby ste vedeli, je to taký zrýchlený ultra hardcore. Uvediem príklad. V normálnom Minecrafte zarúbete jeden blok a tu zarúbete celý strom. Alebo napríklad v normálnom Minecrafte z uhlia máte uhlie a tu máme rovno fakle. Alebo zo železa si musíte rovno upieť železo a tu z neho máme rovno železné kocky. Presne tak. Škoda, že som minule nenatáčal, minule sme boli iba 3 týmy a vtedy sme sa divne zabili. My sme bojovali aj proti Full Dia. Presne tak, Italiano Ferro. Ok, sekerka, ešte mečík. Super. Už mám druhé jablko. A ešte si spravím jeden mečík. Potom nám napíšte, aké minihry si máme zahrať na budúce. Ale nemáme origi. No, fajn. A týmto chcem pozdraviť pána Kajmana, ktorý nás v týchto hrách podporuje a dneska s ním asi ideme natočiť tretí diel našej série a tu zahráme si Bed Wars. Kde si ty? Ja ťažím. Si mi ušiel. Ja ťažím drevo, poho. Kde si? Ja som tu, kde sme mali ten crafting. Poď ku mne, Polos. Tak počkaj, ja si ešte cez to vyrúbem pár stromov. Hej, tak ja skáčem na tom craftingu. Hej, ale to nie je také ľahké. Ježiši, ty si úplne. Si na ten kopec, či kde? Nie, ja som pri vode. Ježiši, ja musím cez vodu. Asi to strihnem a uvidíme sa, keď sa nájdeme. Zatiaľ, čau. Takže som tu späť, Italianom Ferro, sme sa konečne našli. Ty Otoň! Moc ti to nejde. Vyzerá, že to je nejaká klívka. Vyzerá, že to je nejaká dobrá jaskyňa. Nie, ja nechcem stále hier. Vyzerá, že to je nejaká dobrá jaskyňa. Dobre, ja mám 3 jablka, to myslím, že bude stačiť. Ja mám 2 jablka. A tu je, poďme už do jaskyne. Ja si načaším ešte jedno. Tak si Mám naťaž. tam 4. Pomôžem ti. Nie, nechaj. Tak aby si mala aj ty minimálne 4. No, škoda, minule keď sme to hrali, tak sme boli 3 posledné týmy, my sme boli medzi nimi a potom sme sa debilne zabili. No. Mňa zostrelil lukom a Italiano Ferro padol. Z vysokej onej... Ne. Teba zostrelil lukom a mňa zostrelili, ale ja som spadol do vody. A som s ním fajčil a to je ťažké, keď máte malo srdiečo. Veď... Čo, ja chcem nejaké... Máš jedlo? Nie. Poď, koľko mám fakličiek? Ja mám jednu húbu, ak ti to pomôže. Kde si? Ja ti ako jedlo nejdem hľadať. Ja viem. Každý nech si spraviť toľko, koľko sa chce. To je akože fakt. Na čo zabiješ ovcu? Lebo si nepadá jedlo. Hej. Zajačince pekné. On je vrah, on zabíja zajace.
Kde si? Kde si? Ja idem za tebou. Hej, daj si krompáč. Ježiši, my sa musíme rozdeliť. Nemusíme. Potom sa nenájdeme. Ok, tam je border, tam je border. A do keľu. Ne! Ja mama som srdiečak. Nevá, to sa ti doplní, keď ste zlaté. No, ale Dobre, asi to strihnem a dám to, keď to bude trošku zaujímavejšie. Dobre, čiže už tuto som tu späť a sme v nejakej jaskyni, ktorú sme sami našli a kopeme tu. My nie sme v žiadnej jaskyni. Čo si tu skočil, ty vole? Ja ťa tu niečo prenasledujem. Diamant! Či železo? Kde je ďalšie? Nebyš, Jeremio, choď preč. Ty si proste retard. Vypadni, už sa nepohneme. Odpoj sa. Čakaj, počkaj. Hoď mi všetko to železo za to, že si za mňou skočil. A prečo? Ty si skočil za mnou. Ja som začal prvý kopať. Dobre, dobre. Ty si fakt debil. Dobre. Strihnem to, niekto mi... No takže som tu späť, niekto mi volal. Nebudem menovať. Ospravedlňujem sa za to škaredé slovo, ale toto pár ma celkom nasral. Dáš mi prosím ťa trošku železa. Máte dať polku? Áno, polosom. A hoď mi všetko, čo máš. Ja? Železo, mám 2 železa. No tak mi hoď. A spolu ich tam bolo 10. Tak koľko mi dáš? 5. Thank you. Ešte by sa nám nejaké zišli, poď ešte sem kopať. Či Ja ne? si kúpim za svojím, chod ty za svojím. Helpnem ti. Veď, chod si kopať svoje. Okej. Vypadni z toho mojeho. Celé to rozkopom ako ty minule, keď sme sa hrali. Ja? Si ma podkopal. Jajzel. Ja ťa podkopem. Ty si ma tiež podkopal. Nepodkopal. Tak ja Ty si padol do svojej pasce. Lol. Choď preč. Ty kopeš na jednu stranu, ja na druhú. Hej. My sa hlavne šikujú nejaké goldy a caveka. Na mojej strane nič není. Dobre, tak kop ďalej. Okej. Ako keď prekopeš 3 bloky, tak to pochybujem, že niečo nájdeš. Prekopal som ich asi 10. No a ja som ich prekopal už asi 100. Okej. Don't worry. Be happy. Ty si tu nachystal pascu na mňa. Ty parchante. Ty tam máš iron! Poloso, daj mi nejaký poloso. Poloso, Takže boli tu 4, dám ti 2, boli tu 4, dám ti 2. hej. Thank you. A few moments later. Budem kopať s tebou, nech sa nestratím a môžeme spolupracovať. Yes, iron som našiel, vidíš, keby som nešiel s tebou, tak by si ho nenašiel. Polovicu. Hej, ideme si všetko rozdeliť a budem chodiť s tebou, hej? Takže daj mi všetko, čo máš, ja to presne na polovicu rozdelím, hej? Nie, hoď mi... Počkaj, koľko bolo tých ironov? Ja neviem, ja mám 15, koľko máš ty? Ja mám... o niečom... Počkať. Koľko Koľko ich tam bolo? Ja neviem, ale ja mám 15. Ja ich mám 8, ja ich mám 8. Jaj.
Počkať. Nie, 10. 10. Tak ja si dám tiež 10. A 5. Tak tu máš. Ty máš 12 a 13. Na budúce, keď nájdeme, tak ty budeš mať o jeden viac, hej? Alebo aby to bolo... Kývka. Emeraldy a zlato! Choď preč, počkaj! Tu je ďalší iron! Počkaj, choď preč! Aj ten si rozdelíme, hej? Ja viem, že tu je lava, nie som slepý. Aj ten si rozdelíme, hej? Ešte som tu dosť zlata. Dobre. Budem mať na jedno zlaté jablko. Koľko máš levelov? 4 levely a 4 zlata. No poď. A koľko máš ironu? Počkaj. Vidíš, ja ťažím emeraldy. A ja? Tie sú dobré na XPčka. Ja už mám 18. Ja 13. Super, tedy dobré. Vidíš? Kde si ty? Irony. Počkaj, idem za tebou. Kebyže nájdeš 3 diamanty, tak tie si nedelíme. Hej. A koľko máš ironu? Poďme si ten nadeliť. No nie, lebo my si urobíme diamantový krompáč a vyťažíme si obsík. Jo! Mám toto. Veď hej, Maťo, ideme si nadeliť všetky cenné veci, čo máš, hej? Koľko máš zlata? 0. Tak ti dám... Ja mám 3. Stojím, ideme... Tu je ďalšie zlato, čakaj, mám viac. A všetko si nadelíme, hej? Nie, nedel nič. Dobre, teraz to strihneme asi. Dobre. Strihnem to, tak zatiaľ čau. Som tu späť, máme dosť cenných vecí. 24... Ale žiadny dia. Žiadne dia, zatiaľ. Ale 30 ironu, 30 goldu. A už sa poďme na povrch, už je border teda. Ne. Chránica, rýchlo preč, rýchlo. Tak ti hovorím, poďme na povrch. Hovorím ti, poďme na povrch. Len ty, že nie, nevidím ho, tak zatiaľ nejdeme nikde. Mám zapnuté súradnice. Tuto si vyťaž ešte zo pár ironíkov a idem kopať. Na povrch? Pôjdem. Ironík si ťažíme? Budeš mi kopať? Budeš osvetľovať? Hej, budem. Nie, osvetľuj. Veď osvetľujem. Nie z iron. Hej, rozdelíme si to všetko na povrchu. Postavíme zase tak vysoko ten bunker, vieš ako predtým, to bol mega. Ja budem osvetľovať, hej. Na vrchu si musíme, Mačo, postavíme si ten bunker a tam si to všetko rozdelíme a tam budeme striehnúť. A čakať. Vyťaž si ten iron. OK. Spravíme si brnko a také veci tam hore v tom bunkeri. Svetlo by sa mi šiklo. UK. To je torč. Takže na ktorú stranu? Ako? Aha. Koľko mám? 43 zlata a 30 goldu. Uhni! Tak poď hore, ideme kopať do hora iba. Nie! To ťa za chvíľku zabije, že on je strašne blízko. Pokeľu. A poď teraz skakať hore, hej? Border je tu! Border, zabije nás to! Pozor! Veď uhni, ty vole! No skvelé, mne sa to laglo. Ja nič nespravím. Dokiaľ mne zabije border!
Ja som mŕtvý. A ja som mŕtvý. Ja mi niekto mi pohnúť sa. Ani ja som... Dobre. To bude asi z tohto diela všetko. Nevždy sa podarí vyhrať. Ak sa vám toto krátke videjko páčilo, môžete dať like, môžete ho zdieľať a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Napíšte do komentu, čo si máme zahrať na budúce. Dneska ešte asi natočím Bedwars, OK? Čo skoro to vyjde. Takže zatiaľ sa majte, čaute!